Na, žer. No co, drahý, chutí loci? Chceš sa vaziť? Kedy sa konečne naučíš variť, jak tvoja matka? Keď začneš zarábať telo, jak i tvoj otec. Jaže malo zarábam. A to tú kuponovú knižku, co som si kúpil, to si už zapomla na to. Ja že zapomla. Ja nezapomla. Ale privatizácie na Dunaj. Na co? No však, že by sme veľký koryto mali, ne? Ja som pri koryte. Na čo sú vám privatizácie? Aj tak je to na hovno. Co to? Pre Boha! Starý, stávaj! Kradne nám plyn i z elektriku. Co to tu taká cma jak v branisku? Co to za tunel? Predávame vám elektrárne a plynárne s nádejou, že je to dobré pre Slovensko. Babo, vstávaj. To je... Co tu taká zima? Čuješ? Šparhet na mne funguje. No taša, keď predali cepli vzduch do Japonska. Ty co? 3 roky nerobíš. Najdi sebe robotu, že by si zahrála. Co ja sa mám hľadať z robotu? Však kukni ty tu na stenku, lav mi tender. Či tam nedáke voľné mesca. Tak chyba v daľnice môže stávať. No, ešte mi povedz, že mám mi to vyberať. A radšej sebe vypijem. Nali, babo. Všetké nás tu 20 roky len odžubovali. Na zdravičko. No, však my ich 12. júna doďubeme. Voľte číslo 2. Únia. Strana pre Slovensko.